Pre mňa bol zážitok, že som veľmi bola prekvapená, ako celá trieda pekne reagovali, že majú prehľad o tom, čo sa deje, poznajú to, aj to, že väčšina už robí niečo preto a aj chcú ďalej robiť tieto veci, ďalej a rozvíjať tieto oblasti a si myslím, že budúcnosť je v dobrých rukách. Tiež sme sa dohodli na tom, že táto fotka je staršia ako táto a že z toho ľadovca pôvodného ostalo len kúsky ľadu po krajoch a ľadovcové jazero a že sa to muselo udiať veľmi rýchlo, keďže tu ešte vidno pôvodnú hranicu medzi tým ľadovcom a kopcom. Čo to znamená veľmi rýchlo? Rozprávali ste o tom, čo to znamená veľmi rýchlo? No, za 100 rokov. Tiež to bolo zaľadnená plocha, ktorá sa časom začala roztapať kvôli globálnemu otepľovaniu. Keď by tie stromy neviazali ten uhlík vylezí do atmosféry a spôsobí klimatické zmeny. To znamená, čím je viac lesov, tým miernejšie tie problémy spôsobujú. Keď aj si spalíme, uhlík vyletí do vzduchu. A všetko je. Vysoká orla, že o pár rokov, že tu bude aj ročné obdobie, ale budú len dve, že len obdobie a suchá dažď. Napríklad zvieratá ako ľadové medvede už je príliš teplo tam, kde žijú. Ďalšie veľa bolo znečisťovanie, napríklad vody alebo mori. Napríklad, čo sa nerobte tankery, vybratia a potom ryby aj morskí vtáci zomierajú. Potom kyslé dažde. Kyslé dažde vplyvajú zle napríklad na ilisné lesy a tým ich ničia. Ďalší dôvod bolo vyťazstvo a lov zvierat. Hlavne tie vzácne druhy, tu ich ešte viac lovia, alebo majú vzácne kružiny a tak. Mm-hmm. A potom je tu to ničenie rastlín. To je napríklad, napríklad aj to odusňovanie, keď palec vyrúbajú kvôli tomu, aby získali vodu. Ubytok druhov môže byť kvôli tomu, že je vylesňovanie, alebo globálne otepovanie kvôli ľadovcom. Ubývajú ľudí, lebo sa utopia, alebo nemajú kde ísť, zahynú. Alebo tých hlubov, alebo hlubov nelegálne. Môže byť tiež. Že sa zvyšuje teplota, vďaka skleníkovým efektom, tak vlastne môžu umrieť iné tragédie. Vím, že vlastne to globálne otepovanie spôsobuje, že ako je teplejšie, tak je aj to rozšírenie a rozmnožovanie baktérií a chorôb rýchlejšie. Sme zaplaví a ubytok druhov, čiže zaplaví, takže máme nejaké dva typy, čiže topenie ľadovcov. Vlastne je vyššia hladina morí, oceánov a teda vlastne napríklad napríklad tie pôvodné zaplavy. A potom tiež kvôli tomu globálnemu oteplovaniu sú vysoké teploty, ktoré potom zapríčinujú to, že sa dlho drží vysoká teplota, potom prídu búrky a vlastne z tých vlastne zaplavy. Ubytok zaplavy sú len poľko. A teraz poľko všetko. Zvyšuje tu hladiny riek, nie? Jasné, ale kvôli čo ešte okrem globálneho oteplovania sa zaplaví? To zvyšuje. Čo zavežuje po pokraji? Lesy.
lesných stromů. Stromy udržiavajú pôdu, pochopé, áno. A samozrejme nasávajú tá saturačná schopnosť, tá nasávacia schopnosť. To znamená, že ako náhle je odlesňovanie, ako náhle sú holovky a odlesňovanie a nedosádzajú sa tie stromy, ktoré ani nemajú čas vyrázať po lesprovastie veľmi komplikované. Tak samozrejme, že tá voda nemá kde nasiaknúť a je spláchnutá. A je spláchnutá nižšie. Vrchol, skôr. To dá byť už 3 ročný. V mikrovlnnej rúre sa opláti pripravovať jedlá, ktorý potom znie nižšia ako 400 gramov. Úsporná žiarovka má životnú hodnotu 10 000. Poskáte toto všetko. Žiť bez, akože že bez batérie a bez telefónu vlastne. Že sú ochotní, či nie sú to brať. Že sú ochotní. Že sú ochotní. To sa teba pýta. Že toto sú úplne iné veci. Povedal si, že toto sú úplne, zrazu úplne iné veci ako globálne oteplovanie, o ktorom sme začali na začiatku. A ja sa pýtam, či tieto veci, ktoré robíme, alebo nechceme robiť a nebudeme ich robiť, či nejakým spôsobom škodia životnému prostrediu a napríklad čo sa týka tých práškov alebo aj keď v zime napríklad s tou chladničkou, to tiež spaľuje elektrinu a tiež výroba elektriny je
značným znečisťovateľom. Presne, pri výrobe elektrín vznikajú čo? Aké plyny? Skleníkové. Skleníkové plyny a už sme pri globálnom oteplovaní. Chápeš to? Chápeš to súvislosť? Čiže to, čo ja dneska tu na urobím alebo neurobím, preto sme posúvali tú zelenú hranicu, ovplyvňuje a ani nás to nenapadlo. Napríklad Janka to ani nenapadlo, že to tak toto ovplyvňuje. Ako to súvisí s globálnym? Áno, ovplyvňuje. Ovplyvňuje to presne takýmto spôsobom, ako si povedal.